Poďme všetci spolu, spustíme sa dolu. Tam má otco prácu a my deti školu. Každý deň to skúšať, po sieti sa spúšťať. Tenú linky vlákno, vyšívať to plátno. Každé nové ráno vítame ospalých. Žijeme voľným pádom, tým pádom sa vstávať oplatí. Nedá sa to vydržať. Poďme radšej do strojovne, tam to nebude tak počuť. A čo? Čo nebude počuť? Ty nepočuješ tú gitaru? Však pekne hrá. No, ja mám toho akurát dosť. Hugo, už mi aj stačilo. Musím cvičiť! Na súťaži talentov bude aj Ariadna. Dohral. Konečne. No toto? Lili, ty vieš takto stepovať? Nevedela som, že to viem. Celkom ako ja, keď som bola malá. Kde ste všetci? Taký talent patrí na talentovú súťaž. Už je neskoro. Dodnes sa bolo treba prihlásiť. To je škoda. Ale to nevadí. Veď ja som ani nechcela ísť na súťaž. Najradšej si klopkám iba tak pre seba. Takto. To chce hudbu. Ja zahrám. Áno. Nie. To chce niečo tichšie, aby bolo počuť klopkanie. Môžem zahrať aj tichšie. Počkajte, ja viem tiež na niečom zahrať. No, kto je zvedavý na prekvapenie? Originálne stepovacie topánočky pre teba, Lili. Aj, tie sú iba pre Lili. Mami, tie sú krásne. Ďakujem, mami. Som myslel, že po stole sa nechodí. Ani sa na ňom netancuje. A mám ešte jedno prekvapenie. Na talentovú súťaž môžeš ísť. No, taký talent môže dostať výnimku. Nacvičíme moju dávnu choreografiu. To budú všetci pozerať. Veru tak, hracia skrinka sa už nesie. Áno, budem ako ty. Schválne, či mi to ešte pôjde v týchto starých stepovacích topánkach. No teda tá. Bravo! To znamená, že máme rady step. Tak, a teraz ty, Lili. Lili, sleduj ma. Vpred, vzad. Áno, nabok a otočka. Lili, už ťa to nebaví? Baví, ale ten tvoj tanec je akýsi ťažký. To predsa zvládneš. Stepovanie máš v nohách. Chce to len cvik. Dedo, hudbu prosím. Dobrý deň, teta. Lili, kde si toľko? Tak ideme sa spúšťať. Už na teba čakám hodinu v šachte. Ja som zabudla. Lili, ale teraz? Veď zajtra je tá súťaž. Chceli sme sa ísť zemou spúšťať. Pôjdete po súťaži. Ema, počkaj, tak si môžeš s nami zastepovať. Ale potom nebudeme počuť dobre tvoje klopkanie, Lili.
Tak na budúce. Ahoj. Ahoj. A my môžeme pokračovať. Alma, nemala by mať tá Lili nejakú prestávku, veď cvičí už od rána. Drahý, súťaž je už zajtra. A teraz zasa ja. Ešte mi to nejde ako mame. Musím to cvičiť. Lili, daj si mu šikoláčiky, aby si vládala. Vezmem aj dedovi. Raz, a dva, a dva, a dva. Lili, no tak, dávaj pozor na rytmus. Raz. Hugo, ty ešte stále hráš? A ešte ťa to baví? Jasné, že baví. Hlavne chcem byť dobrý, veď tam bude Ariadna. A ja chcem byť dobrá. Veď tam bude mama. Obsadím miesta a držím vám všetkých 8 palcov. Lili, nezabudni. Po tomto kroku ešte dozadu a späť. Vy ste účinkujúca. Nie. Ja som iba mama. No tak si pekne sadnite do hľadiska. Dobre to dopadne, uvidíte. Vítajte na našej novej pavúčej show. Pozri, čo dokážem. Dnes vystúpia naše šikovné pavúčie deti. A už je tu prvá súťažiaca. Ariadna Nekonečná. Ahoj! Fantastické. A teraz nádejný pavúči gitarista Hugo Webster. To je neuveriteľné. Toľko energie v takom malom pavúkovi. Ahojte. A teraz prichádza Hugova rovnako talentovaná sestra Lili Websterová. Choď, veď o nič nejde. Jasné, nič to nie je. Čo sa to tam vzadu deje? Čo je s ňou? Ale ja to neviem. Nedokážem to. Keď ti to nepôjde, jednoducho niečo zaspievaj. A konečne vítame Lili Websterovú. No, Lili. No tak Lili, poď. Krok sem, krok tam. No začni a príde to. No tak, choď. Neboj sa, dáš to. Lili, no tak, krok sem, krok tam. No poď, no tak, Lili. Bravo!
Počkajte. Teta Alma, nedali by ste mi nejaké hodiny stepovania? Vždy som túžila tak krásne stepovať. Ale ja... Koniec koncov, prečo nie? Trebárs u nás v strojovni, zajtra. Ja by som vám zahral. No dobre, ale niečo melodické. Jasné, melodické. Tak dohodnuté? Jasné. Áno, zajtra. Zajtra. To stepovanie je fakt dobrá vec. Áno, ale musíš mať z neho radosť. Daj, Lili, vezmem tieto pánky domov. A ty sa môžeš ísť konečne spúšťať do šachty. Jupi! Dum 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 dum